Ahoj Peter. Ahoj Arpad. A vítam aj našich divákov a poslucháčov a... Diváčky a poslucháčky. Ktorých z nejakých záhadných dôvodov zaujíma, o čom mudrujú dvaja komentátori, keď spolu miešajú kávu. Oproti mne sedí Peter Tkačenko, komentátor denníka ZME a ja som Arpa komentátor televízie JOJ. E, medzi nami je Petrov už tradičný jadrový kufrík, keby nás niekto počúval prvýkrát. E, je to Petrov Lepeňák, keby sme to príliš natiahli, tak je schopný tú škatulku otvoriť a začať jesť. Ja by som si inak bol rád, pripravil svoju jadrovú odvetu, ja nepotrebujem jesť, ja potrebujem fajčiť. Ja, čiže ty by si si tu, že cigarety, respektíve a, ty už máš tie elektronické To hása, je to, krásky. že ja už konzumujem iné tabakové výrobky a aj tak by sme ich nemohli mať samozrejme v zábere hmm. a už vôbec by som nechcel spomínať značky, ale ja mám tie svoje o to radšej, že tie použité dutinky tabakové sa už teraz recyklujú a vyrába z nich nejaká firma Asphalt. A naposledy, keď mi dávali tak, také, takéto vrecúško plastové na recykláciu tých špakov, tak mi nadšene oznámili, že už z toho postavili 15 km cesty pri Žiari nad Hronom, čo ma nesmierne pobavilo, lebo na čo im teraz bude tá cesta, keď tam vlastne práve zatvorili Slovalko. A teda ne. úplne ho nezatvorili, ale odstavili výrobu hliníka, že <hým> to je už iba taká cesta na evakuáciu. Počka, Te, naša krajina aj hospodársky ide dobrým smerom. Dostaneme sa k tomu, ale, ale keď si povedal, že 15 km postavili to z tvojich vlastných špakov, Určite alebo to viacero ľudí z mojich, sa muselo aj som sa zamyslel, že koľko je v tom rakoviny v tej ceste. Ale teda Takže ano, nie je ty sám, hej. Ale z reci, z recyklovaných dňčin, už teda vyrobili asfalt na pokrytie 15 kilometrov cesty, no. ktorá nebude podľa mňa on je dlho dobrá, nikomu na nič. Ona môže byť ešte na, na, rôzne veci dobrá, aj keď to slovalko zavrú. Čo, Hliník asi... nad Hronom sa tu tam ešte volá, to bude aký dobrý vtip. Ech, veď hliník tam byť môže, už tam nebude len hlinikáreň. Ja musím povedať, že mám k tomu podniku trochu aj emocionálny vzťah. A z takého špecifického dôvodu, ja som chodieval do školy do Banskej Bystrice, takže som zvyčajne niekoľkokrát mesačne išiel autobusom z Bratislavy do Bystrice, takže si pamätám proste tú obrovskú oranžovú haldu, asi to bolo po nejakej kedysi dávnej výrobe, alebo teda spôsobe výroby hliníka. A musím povedať, že mňa to vlastne že strašne fascinovalo. Mne sa to páčilo, to bolo ešte v časoch. Ona potom nejak zarástla, oni to nejak rekultívu, neviem čo. Ale vtedy, keď som začínal chodiť do Bystrice, tak to bola taká obrovská, naozaj, že jasno-oranžová, žiarivá hora. A mne sa to vlastne hrozne páčilo, že viem si predtom, vedel som si tam predstaviť turistické zájazdy alebo hollywoodske produkcie, vieš, že, že na Marse Vieš čo, to fakt to vyzeralo jak Mars, tá taká naozaj, že oranžovo, červená. T teraz už by to bol skôr ten Mordor, myslím, oni tým, jak to nechali, tak nejak zarasť. tak ono, asi tie hliníkové odpady, alebo čo to presne je, ono to nezarastá tak krásne, vieš, ako v krajine hobitov, ono to, no, tak nejak, to, to tak zošedivelo, by som povedal. Každopádne je to zaujímavý vývoj. Viem, že to obnovenie výroby zrátali, že by ich stalo 100 miliónov eur a teda nevylučujú, že raz tam obnovia výrobu hliníka, keď to bude dávať zmysel. Jasné, je nejaká kríza, v kríze padajú firmy, ale tak, taký ďalší zaujímavý jav, že sociálna poisťovňa opäť vyhlásila generálny pardon na penále za neplatenie poistného. Teraz nechcem sa míliť v číslach, ale myslím, že 3 štvrte milióna SZČO, respektíve dobrovoľne poistených, tam má podložnosti. A ešte nejakých... Dokopy aj s firmami je to, že vysoko cez milión subjektov, ktoré neplatia alebo nemajú z čoho. Nie, že nechcú, už im nezostalo. Zatiaľ teda majú vyhlásený pardon, že keď doplatia poistné, tak nebudú musieť platiť penále. To, to sa mi páči, že ako le, lebo tu veľká časť tej pomoci štátu išla práve cez e, sociálnu sféru. A to bolo, a, ak sa nemýlim, na odklady platenia odvodov pre napríklad živnostníkov, ale ale to boli že odklady. E, nebolo to, že by ti to odpúšťali, alebo tak, čiže mali by to bolo, asi v tomto čase nejako oplácať. Bolo to určite veľmi dobre nastavené, keď to dopadlo takto, ako to dopadlo, že teraz zase musí byť nejaký generálny pardon, teda aspoň na tie penále. Ale oveľa vtipnejšia situácia by bola, keby to začala sociálna poisťovňa exekvovať, pretože tam je Milan Krajniak a ich strana prišla, že akože jej kľúčová agenda bola exekučná amnestia. Ja, to by sa mi ešte osobitne páčilo, keby k tomu pristúpil. Ale určite by sa to zase nepáčilo všetkým tým živnostníkom. Vieš čo, ja tu budem opatrnejší, neviem, do akej miery totiž je ten generálny pardon naozaj spojený s nejakou ekonomickou situáciou, alebo že nejakými problémami, akože súčasnými živnostníkov. Mne sa zdá, že pre, ako si povedal, ono sa to týka, že penále, ktoré už vlastne bolo vyrúbené, to znamená, že A som v tomto like, ale len hádam, že predpokladám, že to musia byť vlastne o dosť staršie podlžnosti v skutočnosti, než nejaké, ktoré vznikli, čo ja viem, pred rokom alebo v nejakom nedávnom období. Len hádam, ale veď správne si povedal, že to nie je prvý generálny pardon. Už je je ho už malý... tretí. Presne, tak čiže to zasa... Možno by sme trochu vláde kriudili, že, že všetko urobila zle, keď to vyústilo generálnym pardonom. No, ono sa to proste občas stáva. Čiže ja v tomto zase, kým nepoznám nejaké detaľnejšie informácie, tak by som bol asi o niečo veľkorysejší. Mňa tam 10 skôr tie počty neplatičov. Dokonca neviem, či to nie je štatisticky, že máme pol milióna CZČO na Slovensku a 750 tisíc neplatiacich fyzických osôb. To ani nie, že neplatiacich opäť to by som musel vidieť štruktúru tých údajov, ale predpokladám, že to sú všetky subjekty, ktoré niekedy nezaplatili a vznikol im ten typ mimo právnických osôb. Pozor, to hovorím uh, o SZČO a dobrovoľne poistených. Rozumiem, ale tiež sa bavíš vlastne o zrejme o desiatkách rokov, vieš, že tá podložnosť mohla vzniknúť hoci kedy nejakým spôsobom. O desiatkách určite nie, lebo už tu tie pardony medzi tým boli. No, a to neznamená, že tí ľudia ich využili, vieš. E, že tam tá podložnosť proste mohla zostať, ty si o ne mohol nevedieť. Mne sa to tiež napríklad akože raz začas stane, že ja neviem, kde to presne nájdu. A, a to sa teraz nechcem ani vyhovárať. A pravdepodobne to bude všetko moja nedisciplinovanosť a nepozornosť, ale proste e, príde mi niečo, že som niekedy, ja neviem, sa možno neprihlásil, vieš, keď meníš roboty alebo tak a zoberieš si tak akože neplatené voľno a vznikne tam nejaká diera. No, takže toto sa proste stáva. Viem si predstaviť, že to má a mnoho živnostníkov, podľa mňa väčšina nazdávam sa tých poružností bude v zásade nie kozmetická, ale, ale nebudú to tisícové sumy, budú to vlastne také nejaké že, že zabudnuté alebo ignorované platby. Skôr chcem dúfať, že to tak je. Uh, uvidíme. My to tu v televízii dosť riešime na dennej báze a tým, že je to televízia, predsa ona menej rieši také tie že hlbokomyselné politologické úvahy a viac reálny život reálnych ľudí. E, naozaj je ich obrovské množstvo, ktorí už kričia, na pop, bijú na poplach, kričia o pomoc, že budeme zatvárať, teraz nie, nie je slovalko, ale také, že obyčajné, že krčmy, e, drobné podniky, e, pizzerie. A, živnosti, čo je v podstate kostra každej zdravej ekonomiky, sú práve tí malí živnostníci, nie, nie veľké firmy. A máme taký obľúbený synchron, ktorý sme teraz často strihali do rôznych reportáží, kde taký typek z východu, ktorý má, tuším, pizzeriu a tam hovorí, že dúfam, že sa tí, že sa tí blázni vo vláde konečne zobudia. Toto to je asi základ toho problému, že táto vláda by ani, vlastne už by nemala robiť nižina, len kúriť a svietiť. Čo je pomerne problematické. A ani to nedokáže. Cítim sa naozaj nepohodlne v tej pozícii, musím povedať, ale v nejakej miere ako keby som mal nutkanie sa ich trochu zastať, lebo už sme sa tu o tom rozprávali, zdá sa mi vlastne niekedy na začiatku, keď, keď sme tu spúšťali tieto diskusie. A ja naozaj stále myslím, že nemôže štát financovať ekonomiku. Vieš, že, t t že z logických dôvodov ono to funguje naopak, že proste ekonomika musí financovať štát, myslím tá, tá trhová, organická, zospodu spodu uh, vznikajúca. A štát potom, keď má nejaké peniaze, tak tie môže nejakým spôsobom rozdeliť, keď chce niečo konkrétne podporiť, to áno, ale on nemôže predsa subvencovať ekonomiku ako, ako, celok. Vieš, to, to je proste že nezmysel. A teraz ja nehovorím, že nechajme akože živnostníkov lahnúť ale, alebo celé sektory, ale že to je veľmi náročné a, a, a ťažko sa mi akože luskne prstami, že hej, vláda rozlej do ekonomiky čo ja viem, že 4 miliardy eur, alebo koľko, vieš, však zhruba toľko si napočítali v rozpočte, asi že 3,5. dobre, to sa možno, že raz dá urobiť, ale čo keď to bude aj na budúci rok? Že toto nemôžeš, akože systematicky dlhodobo sa to nedá. Raz si na to môžeš požičať, ak je to akože jednorazová záležitosť. Čo ja som si nie úplne istý. To znamená, že tie mechanizmy majú byť iné než tie, že proste plošne tam nalejeme peniaze a je vybavené. To som si vedel predstaviť, keď bola, pandémia. Vieš, že, že poprvé štát ich prinútil, tie prevádzky, to znamená, že to bolo jeho rozhodnutie, veď oni by asi, e, napríklad mnohé ochotne, teda, ochotne boli schopné fungovať, ale tým, že štát im to zakázal z dobrých dôvodov, tak bol povinný im tie škody nahradiť. Ale to, že je drahá elektrina, alebo proste energie vo všeobecnosti, to štát nespôsobil a v v trhovom systéme existujú pomerne flexibilné spôsoby, akým spôsob a, ako, a, ako si firmy môžu proste tie náklady nahradiť. To znamená zvýšovaním cien, nie? E, no, ja by som sa ani nedomáhal toho, že štát má vykompenzovať všetky ceny. Ja by som sa domáhal len toho, že štát má nastaviť jasné pravidlá, čím skôr tým lepšie. Takže, Veľká časť ekonomiky je, ekonomiky je o očakávaniach. Celý trh je veľmi citlivý práve na, na nejaké racionálne očakávania na tom trhu. Keď ty si niekedy už v lete vedel, že bude problém, stačilo niekedy na jeseň povedať, že takto nastavíme pravidlá, podľa toho budeme fungovať a iba sa toho dôsledne držať a potom sa tomu vie ten trh prispôsobiť. Keď sa očakávania menia každý deň alebo sa nejaké nastavia a potom sa nenaplnia, tak vtedy začínajú vážne problémy v, v, v ekonomike. Vtedy začnú ľudia panikáriť a robiť z prostosti. Vidíš, v tomto bode je ťažké s tebou aj nesúhlasiť, lebo tu treba povedať, že táto vláda, respektíve dve aj, aj vrátane tej predchádzajúcej Igora Matoviča. A oni boli naozaj v tomto silní, v tom budovaní očakávaní, že prišli, povedali, nebojte sa, všetko bude v pohode, to zvládneme úplne suverénne, Aj keď tu treba povedať, že v prípade energetickej krízy, to hovorím s takým trpkým úsmevom, ako keby nás veľmi varovali, pretože myslím, že to bol predseda vlády Eduard Heger, ktorý sa nám vyhrážal, že energetickú krízu zvládnu tak, ako zvládli pandemickú. Čiže pri tej pandemickej už to máme aj kvantifikované vďaka jednej štúdii, tak vieme, že zahynulo zhruba o 15 až 20 tisíc ľudí viac, ako by zahynulo keby sa robili veci poriadne, no tak teraz si to môžeš preniesť ako keby do ekonomickej roviny a to vieš, že to asi bude zle. No a teraz bez irónie, áno, súhlasím s tebou, oni naozaj dlhé, takto, dlhé mesiace sme videli, čo sa proste deje na burzách, ako asi zhruba budú vyzerať ceny. Vláda povedala, že sa o to postará, aj si na to schválili pomerne veľký balík. Čiže chýba s mnohými úvodzovkami tá maličkosť, aby to aj naozaj zrealizovali. No že uvidíme, ako sa to bude vyvíjať ďalej. Ja som v tomto celkom pesimista. Ako vždy. Ako, ako vždy, lebo veď uh, vidíme stále tých istých ľudí robiť to isté. Čiže bude to tak nejak podobne ako pri pandémii, že zomrelo 15-20 tisíc ľudí viac ako nevyhnutne muselo, alebo teda ako mohlo. Netrúfam si to teraz prerátať matematicky, že čo to bude znamenať pre ekonomiku, že o koľko viac podnikov skrachuje, o viac živnostníkov vráti živnosť, o viac ľudí zostane hladných alebo na ulici. Ale myslím si, že to tak dopadne a potom podľa toho, že koľko tých ľudí bude, tak také budú aj následky. Lebo viem, že v niektorých lokalitách sa už celkom obávajú aj zvyšovania kriminality, stúpajúceho násilia. Vieš, tam končí sranda, keď nemáš dať svojmu dieťaťu čo jesť. Vtedy sa zdvihneš a ideš to jedlo zobrať tam, kde je a keď na ňo nemáš peniaze, tak ho vezmeš aj tak, lebo ty ešte vydržíš o na svoju rodinu sa už nebudeš pozerať, ako hľaduje. A to je teraz otázka, že koľko ľudí sa dostane do tej situácie, že reálne nebudú mať za čo kúpiť jedlo a ako rýchlo to nastane. No, tu nám slovo optimizmus je asi prehnané, ale nezdielam tento tvoj až katastrofický pohľad by som povedal, pretože veď máme pamäť, spomíname si, proste, ako sa na Slovensko žilo nie tak dávno, že aj, aj keď rozprávame o, o všetkých ekonomických neduhoch, mali sme to proste na začiatku pandémie, sme kreslili scenáre, čo všeli, čo sa bude diať, v skutočnosti v tej veľkej ekonomike, samozrejme aj vďaka štátnym subvenciám, sa toho až toľko neudialo. Stále sa rozprávame, že máme nezamestnanosť, ja viem, že 6,5% strelím od boku, hej, že bude to asi, myslím, že niekde medzi 6 a 7. Ty si určite pamätáš, keď sme na Slovensku mali nezamestnanosť až že okolo 20%, vieš, že, že keď sa teraz aj budú diať zlé veci, tak bude, že čo ja viem, že 10%, alebo 13%. A čo, čo, je... Samozrejme, že teraz, keď sa to takto zvýši, tak to bude že zlé a je to že veľká záťaž aj na štát a aj na spoločnosť, samozrejme, so všetkými patologickými javmi, ktoré si spomenú. Ale ja som v tomto taký, že tradičnejší človek, ja si myslím, že kríza vlastne má bolieť, vie, že keď sa dejú zlé veci, my sa, myslím v tom, tom veľkom obraze, tak sa to proste, že musí nejakým spôsobom preliať, štát sa má usilovať to zmierňovať, to chápem, ale proste nedá sa tváriť, že, že nič sa nestalo. Toto vlastne nakoniec zaplatíš oveľa drahšie. V tomto sú makroekonomické ukazovatele trochu zradné. A ja nemám veľmi rád túto argumentáciu veľkými štatistikami, pretože jedna vec je napríklad miera nezamestnanosti, ktorá môže byť vysoká. Úplne iná je, že ty môžeš mať prácu a môžeš mať mzdu, keď ti nestačí na pokrytie základných životných nákladov. Čiže, a to je presne o tom, že ako sa rozhodne štát, že kam bude smerovať tú pomoc, napríklad či do udržateľnej ceny potravín alebo do nejakej udržateľnej ceny energii pre domácnosti. Sú rôzne nástroje a ja nie som ekonom, čiže si netrúfam úplne teraz presne povedať, že ako. Ale je fajn, keď ten štát povie, že nejakým spôsobom a potom sa toho drží. A naozaj v tých časoch 20-percentnej nezamestnanosti mnoho vecí fungovalo úplne iným spôsobom a inak boli nastavené očakávania ľudí a na inú životnú úroveň boli zvyknutí a z inej úrovne sa tam dostávali. Čiže nemôžeš úplne porovnávať rok 2023 s rokom 1993. Ja, ja som to skôr porovnával s rokom 2000, ale dobre, veď toto to sú... Záčiatky zásade... 90. rokov boli v tomto najkrutejšie, keď naozaj popadali všetky tie veľké nezmyselné fabriky, ktoré neboli schopné produkovať nič konkurencie, schopné jednoducho zistili, že mimo plánovaného socialistického hospodárstva nemajú zákazníkov. A obrovské kvantum ľudí zostalo na ulici, proste ako dôsledok divokej privatizácie, kde naozaj sa tie firmy rozobrali, za nič vytunelovali, pustili do krachu a to, vtedy to bola že naozaj obrovská armáda nezamestnaných, ale celý, celá štruktúra ekonomiky vyzerala trochu inak a nikomu akutne nehrozil hlad. Ono to paradoxne prišlo až po kaníkovej sociálnej reforme a vtedy vznikli sociálne nepokoje. Čiže to to naozaj to nie je nevýdané a ak si niekto myslí, že toto je niečo, čomu sú e, vystavené alebo k čomu sú náchylné len segregované rómske komunity, tak je veľmi, veľmi naivný. Takto. Ja tu nechcem byť za, za historika ekonómie, ekonomiky a hospodárstva, lebo veď ním ani nie som a ani nie tak dôkladne som sa na to pripravil. Ale na okraj by som asi povedal, že práve že v 90. rokoch, že nemal, nebol taký problém s nezamestnanosťou, akože s tými číslami, oni neboli také vysoké. Problém bol ten, že ľudia neboli zvyknutí na to poprvé, že vôbec nejaká existuje. Po druhé, do očakávania tej revolúcie išli s tým, že veď my sa budeme mať sociálne oveľa lepšie. Hej? A zrazu, akože tá nezamestnanosť vznikla. Problém bola podľa mňa vtedy hlavne obrovská inflácia, že ľudia si vlastne oni ešte mali, že akože tie práce, tie podniky ešte nejako fungovali akurát proste, že ceny proste vyleteli strašne vysoko a problém s tou nezamestnanosťou prišiel až s tými, akože vlastne na sklonku Mečiara a potom s tými Zurindovými reformami, ale ktoré boli nevyhnutné, aby sa to potom vrátilo. Ale chcel som aj poznámku trochu už k dnešku, že ty si povedal, že čo sa s tým dá robiť, ako štát môže zasiahnuť a tu sme pri špecifiku na na našej vlády, lebo podľa mňa, a toto je podľa mňa, že v podstate rešpektovaný, konzervatívny pohľad, že štát by mal pomáhať skôr tým chudobnejším a tým bohačím e, skôr tak akože brať vieš a presúvať to, to na tie nižšie poschodia. Prepať, že je rozdiel, že nekúpim si nové auto a nepôjdem na dovolenku alebo nebudem mať čo jesť. No, kdežto my sme tu mali tu akože že, ten Matovičov rodinný balíček, ktorý je už sme to tu rozoberali viackrát, ale mňa to stále fascinuje, že čím si bohatší, tým viac peniazy uh, peňazí ti dá, respektíve čím máš väci, väčší, príjem, uh, tým viac peniazy uh, peňazí ti dá a tým úplne najchudobnejším nedá v zásade nič, alebo teda, že úplne najmenej. Toto je Prípadne ako, že... ešte aj vezme. To myslím, že nakoniec sa to snažili urobiť tak, aby vlastne akože nikto nebol mínusový, aspoň sa mi zdá. V nákladových položkách im to nakoniec vezme aj tým, ako zobrali obciam napríklad peniaze. Aha, ok, to, to môže byť, ale myslím, že priamo v tých transferoch tým, v tých tý, nie... tým občanom, ale áno, v tom, tom prenesenom Le... zmysle, že zobrali obciam a oni potom budú musieť platiť viac za, čo ja viem, obedy a podobne. V potom áno. týchto dňoch sa to deje, že prichádzajú rodičom každé nové cenové výmery za obedy v škole že niekde je to, že dvojnásobok zrazu. To som si všimol dokonca aj ja, lebo sa priznám, že chodievam na obed do jednej školskej kuchyne. Ja, ja, som že obyčajný, až jednoduchý človek a mne proste chutia tie obyčajné jedlá, ktoré teda v školských kuchyniach varia našim deťom a neteriam. No a všimol som si teda, že ceny tam... Lebo tam môžeš prísť aj ako občan, ktoré sú také. Tak ja do jednej takej chodím. A všimol som si teda, že áno, že, že ceny stúpli a zdá sa mi, že aj tým, že Čiže presne, keď toto nebolo kompenzované tým najchudobnejším a ešte si z nás robia vlastne srandu, že sa tvária, že to tak proste má byť, lebo veď bohači platia vyššie dane, tak logicky dostanú viac peňazí od štátu. Mne sa zdá, že, že, logického na tom nevidím vôbec nič. Dokonca Igor Matovič, aj sa mi zdá, že s Veronikou Remišovou nás klamú v tom, že akým spôsobom sa používa ako sa ten daňový bonus sa to volá. Mhm. Že, lebo za Zurindu, keď to vzniklo, ono to vzniklo totiž za, za jednej z tých sociálnych Zurindových reforiem, to je tak, že nárok na daňový bonus ti vznikne, keď trošku akože zarábaš. Aspoň na nejaký čiastočný úvezok, keď pracuješ, tak ti vznikne nárok na daňový bonus. A keď ten bonus bude vyšší ako tvoja daňová platba, napríklad, že by si platil dane 10 eur a, a bonus je 50 eur, a, tak ty nedostaneš len tých 10 eur, ale proste štát ti dá aj tých 40. Hej? to znamená, že ty ako keby máš zápornú daň. Toto oni v zásade zrušili a že ty musíš proste zarábať dostatočne veľa, aby si e, mal nárok na celý ten daňový bonus. A, a dokonca sa že Igor Matovič to povedal, že to je predsa princíp e, toho daňového bonusu. E, že nie, že to je že klamstvo. Práve, že ten princíp bol ten, že keď aspoň trochu zarábaš, že to dostaneš celé hneď na fleku. Vieš, no... E, no, ja som ani nechcel až takto dlho o ekonomike, ja som teda len chcel poukázať na to, že toto celé sa snaží naša múdra nevláda vyriešiť tým, že hľadá novú 76-ku, že vymýšľajú nové politické strany, aby ich bolo čo najviac, aby sa potom mohli spájať. Presne tak, keď chceš na Slovensku integrovať politické spektrum, založ si novú stranu. Ja keď sa pozriem, ako keby že zo Sniny do Bratislavy, ako rozumiem, člo a takto, rozumiem človeku, ktorý sa díva zo Sniny alebo zo Sobraniec alebo zo starej ľubovne do Bratislavy na politiku a už si doma chystá vidli, fakľu a kus povrazu. Ja budem o niečo opäť zdržanlivejší, lebo nechcem, aby to akýmkoľvek spôsobom vyznelo tak, že by som niekoho nabádal alebo schváľoval nejaký typ. Akikovic Typ násilia. To, že mu rozumiem, neznamená, že ho schváľujem, e, len mu iste. začínam rozumieť. A musím povedať, že... Veď ono sa to tak vždycky vravelo, hej, že tí politici sú otrnutí od reality a padnutí na hlavu a nezaujíma ich to ani. A, a prepač, ale keď prídu tí ľudia s tými vidla, vidlami a fakľami a povrazmi, akože oni si prídu aj po nás dvoch, oni v tom akože, veľký rozdiel nevidia, že tú politiku komentuješ alebo robíš, vieš. Chápem, my sme však v jednom veci, že to je tá Áno. istá sebranka. No, ale mus, chcel som povedať, že vždycky sa o politikoch rozprávalo hento, hej, že, že oni si tam proste robia nejaké svoje hry a, a, nepozerajú sa na tzv. reálnych ľudí s reálnymi problémami. Ale musím povedať, že to, čo predvádza táto zostava, špeciálne v tejto situácii, sme takmer presne mesiac po vyjadrení nedôvery vláde, veľmi približne podobné obdobie potom, čo prezidentka Zuzana Čaputová im dala pomerne jasné noty, že do konca januára, a to bol až vlastne veľkorysý čas, do konca januára vybavte ústavné kroky tak, aby sa vlastne vrátil nejaký, alebo aspoň vytvorili sa predpoklady na návrat normálnych ústavných poriadkov čo v normálnom svete by samozrejme znamenalo vyhlásenie predčasných volieb. A oni si to vyložili ako, že my teraz máme priestor šaškovať. A oni naozaj, až by som povedal, skoro doslova šaškujú. Ja, to... Doplňujúca otázka. Myslíš si, že oni rozumejú tomu, že hlava štátu má v tomto okamihu, aj úplne jedno, že kto aktuálne naplňa ten úrad, ale hlava štátu v tomto okamihu má pomerne silné kompetencie voči vláde? Že naozaj... Oni podľa mňa rozumejú naozaj málo čomu, až by som existujú, sa nebal povedať, že existuje že s jej toleranciou, povedzme to takto, to, a iba kým ich tolerovať bude. To je pomerne presné označenie, ale tak Eduard Heger, ktorý pri najmenšom z ústavného hľadiska má najviac kompetencií niečo robiť, tak... On, predsa on, roku funkciu, on svoju funkciu vykonával tým, že, že predstieral všeličo, alebo proste skôr, že, že ignoroval veľa problémov. Tak aj teraz vlastne sa tvári, že nejaké vyjadrenie nedobre, veď to vlastne nič neznamená, veď vláda sa nezrútila. Vieš, a stále sa necháva oslovať premiér, stále akože mu na tom záleží, aby to tak proste vyzeralo, aby lebo sa je lebo je líder. Presne, takéto slova použije on, ktorý je tam naozaj len preto, že z technických dôvodov ústava vytvára predpoklady na to, aby nebol vysťahovaný okamžite z toho úradu vlády, lebo proste nejakú vládu mať musíme vždy. Každý, kto niekedy podnikal, tomu rozumie, že firma musí mať nejakého štatutára, že aj, aj keď už skrachovala tam niekto, musí byť, že správca konkurznej podstaty napríklad k tomu, že podpisovať papiere, preberať poštu a tak. A v tejto po, pozícii Heger dokonca teraz ani nie je, že, že správca konkurznej podstaty, On je tam naozaj len, že ho, ho tam nechali, aby mohol preberať poštu. Presne tak, presne tak to, to... A zaplatiť účet za elektrinu, že podpísať prevodný príkaz na nevyhnutné veci. Ale on. A ja ani ja, ja nemám problém s tým, že on ako keby sa snažil že, e, zneužívať to, že tam je a že, a že robí viac, ako je opravnené. Naopak, naozaj v týchto okamihoch, keď my tu teraz miešame kávu a mudrujeme, zhruba niekedy alebo dnes sa on má stretnúť s predsedom KDH a idú rokovať o niečom, čo... že on má na toto čas priestor, to je jeho priorita v tomto okamihu? Áno, pretože pre neho je priorita, aby zostal vo funkcii. Spomenul som si teraz na jeden text, ktorý napísali, myslím, že Martin Hanus ho napísal v denníku Postoj. Ja ho mám rád, jeho texty. A v tom svojom použil taký výraz, že Eduarda Hegera premiérovanie baví. A to je vlastne pekné, mňa to teší, že každého, keď baví jeho práca, ale on ako keby, že zabudol prihliadať na, na ústavné parametre tej svojej práce. No a keďže jeho to baví, on má zjavne rád aj ten honor a, a možno, že aj práca ako taká, že, že on si možno skutočne myslí, že on svojim reformným úsilím pomáha, ako oni to vravia, dostať Slovensko do formy a, a zo všetkých síl sa snaží, aby to mohlo pokračovať. Takže tým pádom on si proste trošku že pomílil priority a on teraz svoje úsilie venuje tomu, aby zostavil, ty si použil to slovo, ja už na neho začínam byť naozaj strašne alergický, lebo to sme tak, že v krčme používali, vieš, že 76, akože potrebuješ nájsť väčšinu, alebo 90, hej, keď potrebuješ ústavnú väčšinu. No, bavíme sa tu proste o parlamentnej väčšine, o hľadaní parlamentnej väčšiny a on teraz naozaj on si, veď vždy si tie polohy zamienial a zamienia si to aj teraz. Včera som sa znova takým svojim tradičným spôsobom rozhneval, lebo som videl na jeho premiérskom Facebooku, ak tam bol proste uh, oblečený v drese a vysielal tam taký odkaz Richardovi Sulíkovi, v zásade v nejakých inotajok, že, že, poďme zostaviť parlamentnú väčšinu, že pridaj sa, ale to nie je premiérska téma. On tomu akože nie rozumie, ale toto je, že stranická to je téma. Vlastne legitímna, ale nech si ju odloží na pôdu Oľano, na, na, pôdu proste stranických rokovaní, ale nie na, na komunikáciu z pozície predsedu vlády, lebo to s predsedom vlády akože hľadanie koalície, lebo o tomto sa vlastne bavíme, to s ním, že nesúvisí, to sú iné fóra, ale jemu sa to proste zlieva, lebo on potrebuje byť predsedom vlády, takže všetko ostatné je mu vlastne ukradnuté. Ja teraz ale musím vyjadriť nesúhlas s časťou toho, čo si povedal, a tu konkrétne to, že Eduarda Hegera to baví. To nevieme. Pre... Ja si skôr myslím, že on poprvé v seba uveril hlbokou vierou, akej on je schopný, to vieme, to že vieme. on je schopný veľmi hlboko veriť v úplne iracionálne veci, a on v seba uveril, že on je nejakou, nejakou vyššou mocou povolaný niesť tento ťažký kríž a s pokorou trpieť aj e, naše reči na jeho adresu. Lebo všimni si, on je jeden z tých, čo sa nikdy neohradili, hej, že že tak, lebo fuj, on, ako mi robíte zle. On je líder, vieš, on to vníma, to je, že bzukot múch pre ňa, vieš, to... orol nechytá muchy. Ko, koho pán Boh miluje, toho krížom navštevuje a on si ten kríž e, s, poko s hrdou pokorou, alebo s pokornou hrdosťou nesie a on má podľa mňa pocit, že, že to je dobre, že on má takto trpieť a on uveril, že toto je jeho historická úloha, pretože on jednoducho nechápe, že on, on je iba produktom nejakej hlúpej náhody, že bol po ruke. Igor Matovič potreboval niekoho, kto je presným opakom lídra. Niekoho, kto nemá žiadne vlastné ambície. Kto je až otrocky poslušný z podstaty svojej osobnosti. Kto sa mu nevzbúri, nevzprieči a zniesie akúkoľvek verejnú hambu, aby vykonal jeho vôľu a jeho príkazy a jeho želania aj nevyslovené. A našiel Eduarda Hegera. A ja, Podozrievam, že toto je tak trochu aj prostredie Eduarda Hegera, tí ľudia, ktorí sú okolo neho, ktorí, ktorí do neho tak dlho húčali, že Edo, ale to si ty, ty si ten premiér, ty si ten vodca, ty si ten vyvolený, ten povolaný, ktorý, pozri sa, veď sedíš v tom kresle, to je, to je tvoja historická úloha, tento národ doviezť do zasľúbenej zeme, previezť ho Červeným morom. Ono sa pre tebou otvorí, ako Boh to nejak zariadi, neboj sa, až tam prídeš, udeje sa to, a on tomu nakoniec chudák uveril, že mne je ho niekedy ľudský naozaj ľúto. V, to, v tomto si my dvaja nikdy nebudem rozumieť, že ty by si... Ja mám preto tiež nejaké ľudské city. Možno nie voči politikom, pripúšťam. Ty, ty si v tomto k nemu oveľa krútejší ako ja. ja. Ja s ním hlboko súcitím, lebo rozumiem, že on nemá naviac a je ako keby obeťou okolností. On, on, on sa takto narodil, on si to nevybral, vieš, že, že bude mať takúto osobnosť. Ona ja sa mu takto vyformovala. To je genetika, prostredie, výchova a mnoho ďalších faktorov. Každý sme nejaký. Za ňu je podľa mňa zodpovedný... Igor Matovič, ktorý ho perfídne posadil do toho kresla, pretože si bol úplne istý, že môže na jeho účet ďalej e, vyrábať svoju show, svoju reality čo show to na Slovensku. Čo sa miery? Čo sa potvrdia? Te, teraz sa to tak nejak láme, aj keď aj to je také bizarné, že vlastne e, keby kult svetkov Matovičových alebo svetkov Igorových mal nejakého svojho, že biskupa alebo pápeža, tak by to bol podľa mňa poslanec či poš, ktorý včera u Janky Dibakove, tak veľmi takým tým štýlom, vie, že však to bude dobré, veď oni pozbierajú nejaké volické spektrum, my pozbierame nejaké volické spektrum a stále budeme kamaráti. Le lebo ten Eduard Heger sa tak nejak chce začať emancipovať, že e, zakladať si ako keby vlastnú platformu alebo vlastnú stranu alebo nájsť si miesto v nejakej inej strane, kde by mu, neviem, čo slúbil, veď o čom inom môže rokovať z KDH, že? No, do, dostaneme sa aj... Takto, <laughs> začnem od toho, že, že som na ňo príliš príkry, ak som to dobre pochopil, tak tým, že mám na ňo vlastne nejaké nároky. Áno, v tomto je, proste budem vždy prísny a na ľudí, ktorí ani nie, že sú v nejakej že politickej funkcii, stranickej, to je iný žáner, ale tí, na tých, ktorí sú v štátnych funkciách a, a hovoria v mojom mene, ako, ako v mene občana Slovenskej republiky, tak na tých vlastne, že musí mať nároky. To je proste, že vlastne morálna povinnosť človeka už len preto, aj keď ten človek, aj keď je zrejme, že ich nikdy nedokáže splniť, lebo je to proste technicky nemožné, tak aspoň, aby dostatočne hlasno zaznievalo, že ale my tie nároky mať musíme a keď ten človek... Moje nároky sú v zásade elementárne. Ja si myslím, že nemám nejaké že veľké očakávania. v podstate len nerobiť hambu. Je, vlastne oveľa viac nechcem aby bolo zrejme, že ak tieto nároky nie je schopný splniť, tak má proste, že odísť. To, je to, vlastne ako, že to je úplne najmenšia hamba, až nie je. Normálne priznať si, že nemám na to, neviem to, dostal som sa tam ako blbou náhodou, snažil som sa, usiloval, ale proste, no nejde to, nepotečie Dunaj hore briežkom a nebude z obsa slanina, no tak z Eduarda Hegera proste nebude predseda vlády a líder, bude z neho Opäť si pomôžem niekým iným. Zablúdil som na takú jednu stránku, kde píše dnes náš bývalý kolega Dag Daniš a on keď píše o vnútornej politike, tak musím povedať, okrem toho, že, že má veľmi, podľa mňa, akože, štilistický dar a talent proste písať pekne, že sa to dobre číta tak v domácej politike, keď tam nie je osobne zaangažovaný, tak podľa mňa aj veľmi presne vie triafať. Tak o Eduardovi Hegerovi povedal, že má vlastne, že treba mu uznať jednu vec, že je transparentný alebo priesvitný, že vždy vidieť, kto za ním stojí. Takže že toto úplne sedí a teraz ako robí ten, ten prechod od, aspoň zatiaľ to tak vyzerá, od Oľano pristavme sa najprv pri tom, lebo najprv som zachytil také, že ako keby sa chystal, že mocenský prevrat v Oľano, hej, že, že, Eduard Heger ako proste... Že, to, to, znie bizárne, áno. To znie až úplne absurdne. A ja si ešte viem predstaviť, že keď ho dostatočne nahúckali, tak on prišiel za Igorom Matovičom a povedal, že vieš čo, že to je? napadla mi taká vec, keby si sa neurazil. Začal tam žvatlať a potom Igor Matovič však sa už vymáčkni, aj mu povedal, že by ja som bol akože predseda Oľano. No a Igor Matovič sa začal strašne smiať a povedal mu, že nie, hej, že vybavená je bodka. Ja som si vzal, vzhľadom na tieto okolnosti aj znova preštudoval stanovi Oľano a teda akože proti, takto. Poprvé, Igor Matovič naozaj nikdy nikomu ten post prenechal. Akože dobrovoľne, to som si takmer istý, ale aspoň nie proste s týmito kompetenciami. On tam nasyslil asi že 13 miliónov eur alebo koľko, vieš. A vieš si predstaviť, že on to teraz niekomu že odovzdá? Možno za tých 13 miliónov eur. Ja si ja, čiž, no, to okay. viem predstaviť, že v nejakej fáze, keby napríklad volebné preferencie oľano klesli pod nejakú hranicu že by Igor Matovič veľkoryso niekomu predal značku, pretože on je oficiálne aj majiteľom vlastne značky Oľano, toto presne neviem, ako to funguje, hej, lebo však <laughs> technicky nemôžeš byť, že majiteľom politickej strany. Strany nie, ale značky ako a, také. A čo áno, to znamená? znamená že... Asi necháš zaregistrovať značku. No to chápem, ale to, to teraz čo Marketingovo? znamená? Marketingovo, neviem, čo to znamená v praxi, ale jednoducho Igorovi Matovičovi nevieš, že zobrať Oľa. No on, on, je naozaj, on je de facto, on nie je predseda tej strany, on je de facto majiteľ tej strany. Presne to, ako má urobené stanovy, ako tam má zabetonované svoje kompetencie, Nie, neexistuje mechanizmus, ktorý mu to vieš zobrať proti jeho vôli. Môžeš ho presvedčiť a podľa mňa Igor Matovič je človek, ktorý e, počúva na racionálne argumenty vyjadrené v číslach ako 13 miliónov, 15 miliónov, 20 miliónov. To, to si viem predstaviť, ale to potom to nemá predstaviť. zmysel, veď to olej. V, okam v okamiu, keď si on sadne s papierom ceruskou asi zráta, že táto strana už nebude generovať ďalšie peniaze tak ju bude ochotný niekomu predať v prípade potreby. Lebo Hej, ale to na, potom na podľa mňa nemá celkom zmysel, akože, lebo tá, tá strana je práve cenná tým a preto by sa Eduard Heger mohol o ňu usilovať, o jej ovládnutie. Veď to nie je akože rozsiahly personálny substrát, ktorý obsahuje alebo proste sieť regionálnych centier a neviem čo, že to je to úplná haraburda, vieš, to je to naozaj... Že, že... Lebo nikto ani poriadne nevie, koľko to má členov, že vraj teda má aspoň ten zákonný minimálny limit, ale... Tak... No, v tej, tej, správe sa mi zdá, že sa to vieš dočítať, takže je ich nejakých že 50, hej, e, trestníme, ale Igor Matovič hoci kedy ich všetkých môže vylúčiť. Proste, a ne, že... Nemá to hlavne žiadne štruktúry. No, nič, nič ako, do... má, má, to stranickú kasičku, ktorá je v celku plná, má to Igora Matoviča a a to je tak všetko. Čiže ja ani nerozumiem, že čo chce Eduard Heger prevzieť. No, možno tie peniaze. Veď tie peniaze, podľa mňa, takto veď za... A možno poslanca Šipoša, lebo určite ten na seba nábal ešte rovnako veľký elektorát ako samotný Eduard Heger. Toto je na tom fascinujúce, že v čo oni vlastne dúfajú. Pripústme hypoteticky, ako, nech je to akokoľvek absurdné, ale veď ako pre, pre čaro diskusie to môžeme hypoteticky pripustiť, že nejakým spôsobom Eduard Heger a jeho klika, že ovládnu Oľano a vytlačia Igora Matoviča na nejakú bezvýznamnú perifériu alebo bárzu z tej strany aj vylúčia. Že, a potom čo? Kto ich bude voliť? Na čo? Aký, aký budú mať výtlak? Čo, čo dosiahnuť? To je úplne absurdný nezmysel. Oni ako keby... On ako keby naozaj nerozumel, že on sa nestal premiérom, že veľa ľudí ho zvolilo. Lebo nezvolilo. A mal najsilnejšiu politickú stranu a zostavil nejakú koalíciu a stal sa predsedom vlády, že on má nejakú reálnu politickú moc, nejaký reálny politický bytlak. On je normálny nímant, ktorého v čase krajnej núdze Igor Matovič ho takto vyťahol za uši, ako zajaca z klobúka a posadil ho do svojho premiérskeho kresla, lebo vedel, že si ho môže takto natiahnuť na ruku a robiť si z neho maňušku. V e... okamihu, keď v tomto Edward Heger zlíha, tak ho Igor Matovič normálne vyhodí na smetisko dejín Oľano, ako vyhodil mnohých iných predtým. V najlepšom prípade dopadne ako Veronika Remišová, že týraná politička, ktorá... To uvidíme, ale podľa mňa do veľkej miery súhlasím s tým, čo si povedal, preto si nemyslím, že, že by sa realisticky zvažoval nejaký scenár prevratu, ale... Veď logicky prvé, keď chceš robiť napríklad politickú kariéru z pozície Eduarda Hegera, tak prvé, čo skúsiš, je, že ako nehýbať tým členom v zásade zachovať status quo a ísť sa spýtať teda Igora Matoviča, či by ho nenechal robiť toho predsedu a že by to akože ďalej ťahali nejako, ale teda on už by bol tým aj nominálnym lídrom tej strany so všetkým, čo k tomu patrí. No a Igor Matovič mu podľa mňa povedal nie, čiže preto sa ako keby diskutuje o tom druhom scénári, ktorým ale nie je akože prevrat v Oľano, to je podľa mňa, to, to, si všetci asi uvedomujú, že to je absurdita a nemá to presne logiku, lebo keď ti potom Igor Matovič začne robiť zle, toto je naozaj jedna z vecí, v ktorých on je mimoriadne dobrý a, a už veľa politikov na to zaplakalo a doplatilo, tak preto sa zvážuje ten scenár akože alternatívy, že a to už sme pri tej e, zábave, že, že ako sa na Slovensku integruje stranické spektrum, že e, Eduard Heger odíde z Oliano. Čím začne integráciu politického spektra tohto? Ja by som ešte rád doplnil, že tam v rábce čvírikajú, že to je taká tá dvojica, že Eduard Heger a Jaroslav Naď. Tak sa to vraví, áno. A je to... Je to o to očarúce. Ja vidím v tom obrovský potenciál. Vieš, že vodcovské schopnosti Eduarda Hegera skombinované s osobnou charizmou Jaroslava Náďa, že to, to je skutočný recept na úspech. To je ako keby sme napríklad my dvaja sa rozhodli, že si otvoríme e, striptizový podnik pre dámy a my dvaja v ňom budeme vystupovať. Ešte si zabudol tam prirátať... V politickú atraktivitu Jána Budaja, ktorý, ak, ak sa nemýlim, tiež má byť toho účastníkom, ktorý aspoň podľa mňa vie politicky počítať v nejakej miere, ale teda, že by sa za ním vrhali davy ľudí, toto to som si nie celkom istý. To tak nikdy nebolo a hlavne on má nejakú svoju históriu a ja rozmýšľam, že bol niekedy historicky nejaký politický projekt, v ktorom sa zúčastnil aj Jan Budaj a odchádzal z neho v dobrom? Vieš čo, musím povedať, že tým, že on vlastne mal takú dlhú prestávku v tej politike, tak ja vlastne si, že poriadne nespomínam na tie jeho pôsobenia. Ako viem, že tribún revolúcie, samozrejme, a, a, a potom samozrejme HZDS s Vladimírom Mečiarom, ale že respektíve... Počkaj, on bol vo VPN? Už tam v, Vidíš, nechcem dáčiňa, sa tu blámovať áno. vlastne. Lebo toto proste nie je môj žiadny... To jeden z revolúcie, reálne, čiže mal za sebou naozaj veľmi dlhú politickú históriu a... On mi trochu prípada, poznáš také tie typy, že ke, ke, keď je nejaký večierok, že ke sa nie úplne vždy všetci poznajú a príde taký nejaký človek, ktorý je hneď taký, že veľmi priateľský a všetkým sa páči a e, s každým sa rozpráva a všetci ho hneď poznajú a vyzerá taký, že je, je najpopulárnejší na tom večierku, ale už po pol hodine všetkým lezie na nervy, že už majú takto plné zuby. Poznáš tie typy však. No, on, sa vždy, niekde toho, ho, nechodím, ale vždy sa niekde takýto, čo, v akomkoľvek kolektíve sa vždy niekto taký objaví. Ja aj mám tú skúsenosť, že keď prídeš do cudzieho prostredia, ten človek, ktorý je k tebe najpriateľskejší hneď v prvej sekunde, keď sa tam objavíš, tak to je ten, s ktorým budeš na konci že úplne najhoršie vychádzať. A on mi príde ako tento typ, že on ako tak na, na ten prvý dojem, on, on vie urobiť dojem, ale potom keď s ním máš dlhodobo spolupracovať a niečo spoločne robiť, tak to nikdy nedopadne úplne dobre. A on bol naozaj... Ani ja by som si teraz netrúfal, že zrátať na prstoch a vymenovať, kde všade už bol, ale zo všade odchádzal takže za sebou zabuchol dvere. Tým som si takmer istý. Ja len teraz pre istotu chcem, že on, ale v HZDS on nebol, že? Toto som tresol, nie, nie, spal, nie, to, v HZDS tato, nebol. On sa to v tom VPN rozdielal, takže beriem späť, ospravedlňujem sa, to som si, teraz sa mi prekryžili dráty s Milanom Kňažkom, ktorý je tiež akože podobne silný hráč. Milan Kňažko bol ďalší z tribúnov revolúcie, ktorý najprv pomohol stvoriť fenomén Mečiar a potom ako jeden z prvých sa s ním rozhádal to, to je úplne iný príbeh. Ako Milá Kňažko stále má istú kredibilitu. Sú mnohé veci, v ktorých že zásadne nesúhlasím, ale je pre mňa stále vierohodný človek. Ehm... Jan Buda je iný príbeh. Dobre. Ešte by som sa trochu vrátil k tomu skladaniu koalície, pretože jeden Jednu vec sme podľa mňa neprávom obišli, že on... Teraz sme vlastne vo fáze, keď sa skladá vláda. Ako keby. Aspoň tak sa tvária. A to sa za normálnych okolností robí tak, že sa stretávajú lídry, hľadajú programové prieniky, priority, zdlháva nejaké personálne veci. A teraz si, akože Eduard Heger si to vyložil tak, že, a teda, takto ešte, aby som sa k tomu vrátil, a nakoniec je výsledkom proste nejaká vláda s nejakou parlamentnou väčšinou. Samozrejme aj tie čísla e, musia sedieť, tá vláda sa musí opierať o nejakú väčšinu v parlamente. A toto si Eduard Heger vyložil ako na, naozaj ako nejakú podpisovú akciu, alebo čo, že on sa nejak veľmi stotužnil s tým číslom 76%, Takže sa to tak vžilo, že on rozpráva, že proste hľadá 76 podpisov. Vieš, nie, nie že, že snažím sa hľadať nejaké priority, strany, koaličné rozhovory, alebo čo. Nie, on ako, proste, ako keby nejaký poštár alebo anketár, proste chodí po parlamente s nejakým hárkom, on doslova ešte ukázal ten hárok, je, vieš, že, že to čo je teraz, akože, že, čo, čo tam oni podpisujú, že, že, že podporujem vládu Eduarda Hegera, ktorá bude neviem aká, neviem s kým, neviem čo, len nech je Eduard Heger premiér, alebo že, že ako si to predstavíš, však to je normálne že hamba. No, povedal si tamto kľúčové slovo, že stretávajú sa lídry. A bez ohľadu na to, že Eduard Heger si o sebe myslí, že je líder, no v skutočnosti nerozhoduje o ničom. Čiže je úplne jedno k tomu, čo podpisuje. Ale vieš, už keď Milan Krajňák povie, že to hľadanie 76, 76 je ako jety. A kladie presne tie isté otázky, že s kým, akým spôsobom o čom, no, prečo. O čom? Boris Kolár zjavne nemá záujem o žiadnu novú parlamentnú väčšinu, a keď tak len do toho času, kým nebudú predčasné voľby. Samotné Oľano sa štiepi. Zatiaľ sa tvária, že je to také, že rozchod v dobrom, lebo vedia Igor Matovič, že to bude definitívny koniec, keď sa mu rozštiepi poslanecký klub, tak stratí úplne akúkoľvek moc hoci on, on sa dostane do tej polohy, v ktorej sa cíti najkomfortnejšie, že zrazu bude mať úplne... Už teraz je veľmi odbrzdený a v tom okamihu, keď už bude mať pocit, že ani oľanu, ako také, že už neniesie za nič zodpovednosť, tak potom začne naozaj sný harmatanec. Uh, už teraz je to zábavné, veľmi, veľmi zábavné a ešte vie byť horšie, lebo je to Igor Matovič. Rozprávame sa tu už 50 minút a uh, podľa mňa si opomenul jednu stranu spomenúť... Teda že už 50 minút, že, že dávno sme ju nespomenuli. A to je SAS, ktorá ešte do tohto celého samozrejme pridáva svoj originálny vklad, že proste vypisuje ten administrátor to, to alebo to má z nejakého politického alebo komunikačného vedenia, že oni na jednej strane rozprávajú, že predstavujeme si neviem vlastne čo, na druhej strane, že o voľbách, to tak ani sa, že nerozprávajme, ale zároveň tam proste sa vysmievajú e, tej z dosluhujúcej vláde a, a OĽANO a podobne, ale zároveň nepovedia to B, tak poďme to proste akože že ukončiť politicky zrozumiteľným a, a legitímnym krokom, čím ale umožňujú vlastne pretrvávanie tej, tejto na, naozaj útrpnej agónie, lebo keby už podľa mňa oni jednoznačne povedali, že fa fakt nie, lebo na jednej strane sa tej vláde vysmievaš, a či už je to cez Oľano, Igora Matoviča, alebo teraz kritizovali ministerstvo hospodárstva, že proste nevie vybaviť tie energetické záležitosti. A na druhej strane pripúšťa, že ty s týmito amatérmi do toho vlezieš už po tej skúsenosti relatívne dlhej. Ja neviem, čo tým vlastne chcú znova povedať voličom. Možno, že o rok sa dozvieme od, od Richarda Sulíka, že to zase bol nejaký prefikaný, rafinovaný plán, ktorý nám ale nemohli prezradiť. Čiže my sme tu, že... Na, naozaj, že v úplnom pacientáriu a, a, a ja nevidím zatiaľ proste, že silu, ktorá by to a, nejakým spôsobom rozsekla. Možno, že a, Zuzana Čaputová, ja, ja som že zvyčajne veľmi opatrný k takým že veľmi odvážnym ústavným krokom, ktoré by trochu mohli popierať nie literu, ale ducha ústavy, ale napríklad po tom, čo teraz predvádzajú Eduard Heger s tým akože povestným hľadaním 76 tak na jej mieste by som nechcem jej radiť, poviem to inak, že vôbec by som sa nehneval, keby teraz vystúpila a povedala, že ale gentlemani, ja som vám dala ten priestor na hľadanie proste ústavných východisk, nie na, na bezbrehé trepanie a šaškovanie a hi, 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 na Facebookoch a teraz okamžite vás proste všetkých odvolávam a dávam tam svoju vládu a keď sa vám to nepáči, tak už s tým niečo robte. Ale že hneď. Uh... Takto, Richarda Sulika v minulosti rôzni ľudia podľa mňa úplne nepatričným spôsobom sa snažili obviňovať, naznačovať, že užíva nejaké stimulanty, ktoré nie sú úplne legálne a, a, a že preto je taký niekedy, že sa zdá jeho vystupovanie neúplne primerané danej situácii. Ja by som si ho nedovolil podozrievať z toho, že užíva akékoľvek zakázané látky, ale keby som ho z toho podozrieval, určite by to neboli stimulanty, ale halucinogény. Lebo jeho politické pôsobenie v tomto poslednom volebnom období je tak nepredstaviteľne chaotické, že to už nevieš, politicky sa to nedá vysvetliť, že nejak, to, to sa, naozaj, to sa, tak ako Igor Matovič sa vymýka žánru politického komentára, úplne rovnako sa mu vymýka Richard Sulík. Toto by mali hodnotiť iní odborníci, ako sme my. My na to nie sme kompetentní. A keď to začneme riešiť, zase nám budú vypisovať ľudia, že... E, Osoby s rôznymi diagnózami sa cítia urazené, keď ich spájame s ľuďmi ako je Igor Matovič alebo Richard Culik, pretože predsa existujú aj slušní psychopati, ktorí nikomu neškodia. a existujú slušní sociopati, ktorí sa snažia normálne začleniť do spoločnosti a normálne spôsobom v nej fungovať a, a rôzne iné. Čiže ne, ne, nebu... toto my neriežme. Ja by som sa tiež chcel dostať k tomu a inak tu ja vidím, že podľa mňa Zuzana Čaputová si vyberá svoj tým ľudí, ktorí má okolo seba temer rovnako nešťastnou rukou ako ktokoľvek iný v slovenskej politike. To znamená? Lebo ona asi úplne nakoniec sa rozhodne sama. Ale, ale má tam veľký aparát, poradný zbor, ktorý by jej v týchto veciach mal povedať, že aké sú jej možnosti, medzi akými alternatívami sa má rozhodnúť. A ja by som bol očakával, že už niekedy najneskôr začiatkom tohto týždňa, že by sa presne bola postavila a bola by povedala, že dobré. Na toto sa naozaj nedá ďalej dívať. Táto krajina potrebuje vládu, ktorá dokáže kúriť a svietiť. A tým pádom odvolávam vládu Eduarda Hegera a tu mám odborníkov, ktorí nebudú robiť nič iné, len kúriť a svietiť do najbližších parlamentných volieb. Nech nastanú kedykoľvek. To je na parlamente. To, to nie je jej vec, kedy to bude. Ona, ona je naozaj z ústavy povinná sa postarať o riadných od ústavných orgánov. To, to tam má napísané v ústave, že to je jej robota. Nech to konečne urobi. A to predsa nemôže byť taký problém pozbierať ľudí, ktorí nemajú politické ambície, sú mimo politiky a dokážu sa postarať o to, že tie rezorty budú že manažersky fungovať. Ko, koľko máme ministerstiev teraz? Neviem, na rýchlo. Od boku 15. Nájsť 15 profesionálov, manažérov, ktorí ani nemusia v tom danom rezorte byť nejak špeciálne zorientovaní, lebo tam naozaj ty potrebuješ technicky zabezpečiť procesy. Ono. Oni, oni ani nemôžu príjmať žiadne politické rozhodnutia, ani to nie je ich job. Oni sa len majú postarať naozaj o technický chod štátu. To isté by mal robiť Eduard Heger a jeho ľudia, ale nerobia to. No tak tam dajme takých, čo to budú robiť a po voľbách odídu. On, oni nič nezmenia, nič nevyriešia, nič nezachránia. Môže byť, že sa aj do toho nechce, lebo je chyba odvaha, lebo vie, že ju čakajú prezidentské voľby a sa bojí, že keď niekto z tých ľudí niečo domrví, tak to ona za to poniesie zodpovednosť, pôjde to na jej účet. Ale vedie, nikto nesľuboval, že to bude mať ľahké, keď kandidovala. Tu mám hneď niekoľko poznámok. Jedna bude že čisto technická. Tá vláda Eduarda Hegera, ona je odvolaná, ona je dočasne poverená, čiže je to... O poverenie to, a, môže zobrať. Áno, také. a tým, že vymenuje novú vládu. Potom pokiaľ je... Normálne ťa obviním, že z neprimeraného optimizmu. Ne neviem, či si na Slovensku a akýkoľvek štáb ľudí skladal a hľadal, ale teda toto, čo si povedal, že nájsť, že nemôže byť problém nájsť 15 profesionálov a odborníkov na <tým> tieto na na vrcholové riadenie týchto rezortov a ja k tomu dodám, že ktorí sú ochotní do toho vojsť so, so všetkými nákladmi a vlastne že s nulovými výnosmi, ktoré z toho budeš mať, tak to ti garantujem, že to je obrovský problém. To ti povie každý predseda, či už novej, alebo už aj existujúcej strany, že naozaj nájsť ako tak gramotných ľudí, ktorí trafia do dverí, majú nejakú profesnú skúsenosť a sú ochotní vojsť, ísť poctivým spôsobom robiť politiku, tak to teda vonkoncom nie je jednoduché. Naopak je to extrémne zložité. Ale práve o tom hovoríme, nikto od nich nechce, aby išli robiť politiku. To je, ten, to je ten rozdiel. To nie je predseda politickej strany, ktorý chce, aby išli k nemu a spojili svoje meno s ním. To je, že táto krajina je v obrovskom probléme. Poď to robiť doslova, že na pár týždňov, max na pár mesiacov, iba riadiť nejaký rezort manažersky a potom sa vrátiš k svojej pôvodnej práci. Verím tomu, že 15 ľudí nájdeš. Naozaj nájdeš. Ja nehovorím, že ich nenájdeš, nakoniec sa nájdu. No hovorím, že nie je to jednoduché a v tej politike proste si to sa môžeš tváriť, že nie si v strane alebo čo, ale si na čele rezortu to znamená, ale nie si v politike, nie si v žiadnej politickej strane, nie si v žiadnej koalícii, si v úradníckej Bude, vláde. Budeš rovnakým terčom proste politických útokov ako úplne hoci kto iné. Ty si myslíš, že teraz Robert Fico alebo Igor Matovič alebo Jordi Dimeši alebo ďalších 100 ľudí z tohto nášho panoptika k tebe budú o niečo láskavejší, pretože s nimi nie si v politickej aréne počas, to môže byť úplne jedno. počas predvolebnej kampane. No nie je ti to jedno. <hý> <hý> Mnohým ľuďom to nie je jedno z mnohých dôvodov. Ja tomu, že rozumiem. A potom posledná poznámka, ktorú som k tomu mal, to je naozaj, že na hrane toto rozhodnutie. Že ty ideš zjavne, myslím, z pohľadu prezidentky. Ideš zjavne proti vôli parlamentu, aspoň sa dá predpokladať, že tá vláda nezíska dôveru a ty vravíš, že ju tam budeš udržiavať aj bez dôvery, čo je naozaj no, problematický No stav. dobré, ale ve, ty ideš proti vôli parlamentu, aj keď poveruješ vládu Eduarda Hegera, lebo tomu už raz vyslovil nedôveru. Tam nie je rozdiel. Tu poveruješ... Bol by tam rozdiel, keby tá vláda vykonávala to vlastne tú úlohu, s ktorou bola poverená, to znamená obnoviť ústavný poriadok, tak ako to, to úst, alebo duch ústavy predpokladá, to znamená, že bude existovať riadna vláda s dôverou parlamentu. Toto tá, úst, tá vláda nerobí. Preto som ako keby že veľkorysý, že v tom zmysle, že už si viem predstaviť, že sa dá obhájiť také rozhodnutie prezidentky, ale vysvetľujem, prečo je za normálnych okolnosti, veľmi problematické, je... ale okolnosti sa, sa vyklbili ďaleko z normálnosti. Okolnosti sú o mnoho problematickejšie ako toto konkrétne rozhodnutie a súhlasím s tebou, že to nie je ľahké, ale my očakávame, že výkon prezidentského mandátu bude, že jednoduchá záležitosť, že preto si volíme prezidenta, aby tam akože 5 rokov si tak posedel v paláci a Vlastne je to jedno, hej. A V zásade ja by som mohli si... by sme tam dať do kvetina, čo a povedať, že to je prezident. V zásade tak by som si to predstavoval a a a tým nechcem dehonestovať alebo znižovať váhu prezidentskej funkcie, mne sa veľmi páči ten sice časti monarchy. monarchistické náklady. Sú to možno zbytočné takto. Nie, podľa mňa nie sú zbytočné. Ja, ja rozumiem tomu, prečo existujú symboly tohto typu v štátoch. Štát, ak má právo na existenciu, tak naozaj tých 5 korún na prevádzku prezidentského paláca a, a tej funkcie a všetkého, čo s tým súvisí, si môže dovoliť to naozaj proste... To, to... Na, na, na tým proste je nehodné vlastne ako keby rozmýšľať. Môžeš tú funkciu obsadzovať inak. Hej, vo Švajčiarsku to je taká putovná funkcia, že, že členovia vlády rotujú vo funkcii prezidenta. Môžeš to robiť aj tak, ale že nemyslím si, že v našom systéme, kde prezident nemá také tie naozajstné exekutívne právomoci, tu je vlastne, že normálne očakávať, že on bude naozaj robiť, že z 97%, že protokolárne, pekné veci, cestovať po svete a po krajine, nejak si ako, vyberie si nejakú agendu, ktorá sa mu páči a podáva si ruky a usmieva sa. Na, na tom nie je nič zlé, vlastne nie je mali by sme sa aspoň tváriť, že očakávame, že takáto sprostá situácia, akú tu proste návadzuje Eduard Heger s komplicmi, že nemá nastať. Aspoň sa tvárme, že toto je proste že absurdné, že, že toto je vec... Tváriť na... sa môžeme akokoľvek, ale nastala a tu úplne odlišne vnímame ústavnú pozíciu prezidenta. Ty ho berieš naozaj iba ako ozdobu, ja to beriem ako súčasť e, brzda proti demokratického systému. Ona naozaj má, má aj funkciu núdzovej brzdy. A tu už mala byť núdzová brzda dávno zaťahnutá, už je neskoro. Očakávam, že naozaj prezidentský úrad začne fungovať ako núdzová brzda. OK, ty, ty máš v tomto iný typ očakávaní ako ja. Ja, ja som, ty, ty si v tom, že, že to od prezidentky očakávaš, že teraz zasiahne proti hentým ľuďom. Ja by som povedal, že, že úplne pochopím, ak to urobí, hoci za iných okolností by som bol teda veľmi prísny a ježil by som sa, že, že do toho prezident proste nemá pchať paprče, lebo toto je do veľkej miery vec parlamentu alebo takmer exkluzívne vec parlamentu, ale teraz už by som to chápal, áno. Nech to, nech to už rieši nový parlament, nech bude vyzerať akokoľvek e, po voľbách, ktoré nie sú už teraz naozaj, že čím skôr, hoci, ja sa obávam, že môžu dopadnúť naozaj, že príšerenie zle a ani nie preto, lebo že Robert Fico poskytuje taký skvelý politický výkon, ale preto, čo sme tu už párkrát náčali a nedokončili, že ako najlepšie zjednotiš demokratické sily, takže vytvoríš veľa malých demokratických strán, ktoré sa potom spoja ideálne s kaučovaním Mikuláša Zurindu a pod líderskou osobnosťou Eduarda Hegera po prípade ešte s tým Jaroslavom Naďom, aby tomu dodali aj tú charizmu, tú, tú sympatickú ľudskú tvár, ktorý budú ľudia, ktorú budú ľudia nadšene voliť. Toto je tak šialený koncept, že ja rozmýšľam počulaj, keď vyfiltruješ z oceánu najkvalitnejší, najšťavnejší plankton, ktorý tam je a ho tak uhnietiš do tvaru ryby, bude z neho žralok, bude plávať, hrísť, eh, eh. Lebo to sa tu teraz deje, že naozaj Lucia Nikolsonová to sme si zaklada, vlastnú stranu skúšala nájsť nejakého lídra, urobila konkurs, nikto nechcel tak takúto líderka, ano, ani, ani hokejisti už dokonca nechcú. Možno, že sa už minuli tenisti, všetci sú, sú no. už tam a nie, nie, nie je to úplne, že dobre. No už ani nie sú všetci volano, lebo Romana Tabák je už niekde sa no, celkom pravdu, máš A vlastne aj Martin Kližan. Áno. Ale zase tí športovci, oni sú zvyknutí prestupovať z klubu do klubu, čiže im, im to je ťažko vyčítať. Vieš, oni, oni, idú tam, kde majú väčšiu, kde mo, môžu hrať v lepšom týme, alebo dostanú viac peňazí, alebo čokoľvek. Že môžu viac vyhrávať. Čiže to, to, je podľa mňa integrálna súčasť ich osobnosti, že oni sa nefixujú na nejaký konkrétny klub, ale idú za príležitosťami ale teda na, naozaj, že už Lucia Nikolsonová má ambíciu, že niečo znamená v slovenskej politike. A zároveň sa jej nečudujem, lebo veď Veronika Remišová je, má vlastné ministerstvo, prečo by nemohla chcieť Lucia Nikolsonová. To sú porovnateľné váhy v politike. To bez pochyby. Aj, aj v intelektuálnom živote tejto krajiny. A, a za tým všetkým Mikuláš Zurinda ako integrátor, mňa to neprestáva ma to fascinovať skutočne, človek, ktorý vytuneloval pravicovú scénu svojho času, on ju doslova vytuneloval, potom ju nechal v tom svojom SDKU sériou svojich rozhodnutí, že vyhniť, v podstate ju zničil, a teraz ako prišiel, že doraziť tie úbohé zvyšky, hoci mňa nesmierne irituje, a to robia mnohí naši kolegovia, že oni sú schopní o stranách, ako je OĽANO, alebo Smerodina, hovoriť ako o demokratických okay. silách. Že pravicové, akože nech nežerem, prižmúrim oči, otočím sa chrbtom, zapchám si uši a neurve mi dekel. Ale keď povedia, že protidemokratické sily, nech mi to nikdy nikto nehovorí do očí. Nie protidemokratické, prodemokratické. Prode, prodemokratické. Nech mi to nikdy nepovedia do očov, to skončí takou škaredou hádkou na mieste, že čo už je na týchto stranách prodemokratické. Vieš, a tu už sa dostávame trochu do, do inej sféry, akože ako, také jazykovej. A, ako keby bolo, že e, smer je protidemokratický a republika a, a a nejak ešte k tomu tak prifaria aj hlas, lebo však on sa odštiepil od smeru a všetko ostatné je prodemokratické. Ono to takto nejako vzniklo. Keď cholera je choroba, tak tyfus je liek. V zásade tak nejako. Ono to podľa mňa vzniklo počas uh, raz, dva, uh, tretej vlády Roberta Fica, keď sa do parlamentu prvýkrát dostala S. a vtedy sme, ako keby sme chceli rozdielovať medzi tú opozíciu, sme chceli sme z toho vyčleniť proste LSNS, keď sme rozprávali o opozícii, tak sme začali rozprávať o demokratickej opozícii proste, lebo LSNS je proste, no, čo sa budeme hovoriť. No LSNS je tiež nedemokratická, takisto ako Olano, takisto ako Smerodina. Je to... Iný, proste to sme vnímali, ho -hoce že fašistická strana. Boris hej. Kolár má ešte najhlbšiu a najširšiu znalosť a predstavu o princípoch demokracie parlamentnej. To je, je to bizarné, ale je to tak. No Naj, tomu rozumie, áno. Príjame, je schopný akceptovať nutnosť uh, predčasných volieb. Ja len vysvetľujem tú genézu, že ako to vzniklo. No a potom sa v opozícii ocitol uh, smer a a hlas vlastne tiež síce z v parlamente, ale už sme ako nemali to nutkanie o nich hovoriť, že ako o demokratickej opozícii v konfrontácii z LSNC, takže už ako keby zostali, že nedemokratickí. No, čiže vlastne už henty zostali logicky, potom demokraticky. Tak, a súhlasím s tebou, že, že nie je dobre to dokormidlovalo celá táto retorika, len sa to snažím interpretovať, ako to asi zhruba vzniklo. No, ja dnes vidím v parlamente nejakých, že prodemokratických jednotlivcov, ale o strane by som si to ne, už ne, nedovolil povedať o žiadnej, že... O, to ja by som sa si... zmestí do základných uh, rámcov demokracie. To ja by som si dovolil uh, povedať o viacerých, lebo ono je... Uf, to, to už by sme naozaj išli ďaleko v týchto jazykových uh, témach, že... Totiž keď o strane poviem, že je demokratická, tak to nie je nejaké, že jej vzývanie, že o, je úžasná rozosievačka, dobrá slobody a rovnosti a neviem čo. To, to sú, rozumie To sú v zásade, demokracie. že normálne parametre, že nechce tu nastoliť nie, je demokratický režim. To v, podstate, to v tomto som je zase náročnejší. To v podstate že... ani neznamená, že má vnútorné akože demokratické usporiadanie, lebo to, že, to, to že na nemám diktátor... nemá skoro žiadna. To, že nemám diktátorské ambície, ešte neznamená, že som demokratický a dokážem demokratickým spôsobom spravovať veci verejné. Vidíš, no, tu tak, som tak, ja tak, ja som no. Som v tomto oveľa náročnejší. Uh, ale teda Čakajú nás zaujímavé časy, lebo naozaj to, to plácanie žraloka z planktónu, to, nemôže dopadnúť dobre. Vidíš, ešte tu som mal jednu poznámku, žralok akože nie je ryba, hej. je že, čistá technikália, ale... Preto som aj tuším povedal, že do tvaru ryby. Do tvaru ryby, Tak z toho žralok nebude, áno, ani, ani veľryba nie je ryba, to je dokonca cicavec. Prepač, nemohol som si odpustiť, že ja sa chystám. Treba sa blísnúť vedomostiami z biológie, áno, ale ani kapra z toho neuhnie tiež. Nie. A, hoci mi, to, to minimálne... tým by vlastne chceli byť najviac, oni by ani nechceli byť ten politický žralok, vieš, ale, ale, ten kaprík taký vytučnelý, ktorý si proste pláva v tom uh, rybníčku, alebo ešte lepšie sumec, vieš. Ono to nakoniec dopadne tak, že budú v parlamente len tri strany. Uh, Tie, vieš, smerhlás, republika. To si napríklad nemyslím. Je... Bude to o niečo lepšie. Nie som si istý, či oveľa, ale o niečo. V to, v to dúfam, ale dnes už si viem predstaviť aj tak katastrofický scenár, že ešte keď sa veľa chýb vyprodukuje medzi tzv. demokratickými silami, lebo vieš, čo stačí, že na, natoľko znechutíš ľudí, že v tých ďalších voľbách povedia, že viete, že my vám už na to kašleme. Toto ne, ne, nemá cenu sa vami zapodievať. Nejdem ani voliť. Ak ich bude veľmi veľa, tak, tak sa môžu stať veľmi škaredé veci, pretože predsa ten ten Robert Fico má pomerne disciplinovaného ne, nejakého voliča. Ešte stále. Nie veľa, ale niečo mu zostalo. Republika de to, kto, kto nechce demokraciu, ktorú chce od, kto ju chce odmietnúť, ten, ten pôjde voliť a pôjde voliť jedného z nich. Lebo to je záruka, že demokracia skončí. A keď tí ostatní voliči povedia, že, že to nemá zmysel, tu už s nikým skúšať. To môže vážne dopadnúť tragicky zle a ešte nakoniec sa proti nám obrátil, lebo my sme obidva veľkí fanúšikovia skôr demobilizácie, voliča ako mobilizácie. Ano. Ale ešte sa to môže proti nám obrátiť. Pozor. Súhlasím s tebou, že toto je vlastne najväčšie riziko a vlastne to je vec, ktorú ja najviac vyčítam tejto dosluhujúcej koalícii vláde, veď rozumieme si, čo tým myslíme, že oni totiž dostali veľký balík hlasov, veď oni mali ústavnú väčšinu. To odmietnutie predchádzajúcej smeráckej garnitúry bolo akože, že jednoznačné. To, to volanie po zmene bolo hlasné. A oni povedali v skutočnosti tým svojim výkonom, že ale to nemalo žiaden zmysel, že vy ste akože s týmto prišli. Veď vy, vy ste nám, my sme sa podujali ten štát proste bombardovať iným spôsobom ako predtým Smer a jeho komplicovia. Treba povedať, Povedzme, že iným. A, a v do veľkej miery aj účinnejším, lebo, lebo to proste robia s iným typom násadenia. Prepa, predstav si, že by toto, čo je teraz, trvalo 12 rokov. Prestaň. Normálne... Tak je účinnejšie, alebo nie Je. Je. Keď to, keď to takto položíš, tak musím povedať, že je. Keďže sa nám blíži koniec a, a ja nechcem vyťahovať atomovku, tak naozaj len krátko by sme sa možno mohli dotknúť českých volieb, keďže tá, idú voliť. České voľby sa v tomto okamihu komentujú a prognozujú veľmi dobré veľmi jednoducho. V podstate dá sa na to staviť aj veľa peňazí. Bude druhé kolo. Dobre, tak to ja som bol o niečo odvážnejší. Mám totiž stavené niečo na Petra Pavla, ktorý, ja už som si dokonca aj nejaké peniaze vybral, lebo kedy sa na ňo bol kurz okolo 4,5, dal som tam pár stovák a potom som z Babelo ten tiket predal, takže som si potom znova stavil pri kurze niečo nad 2. Vyzerá to, podľa kurzov stávkových kancelárií, je to, že 70% na pravdepodobnosť, keď to prepočítaš že to vyhrá Petr Pavel a ja som si v zásade skoro istý, že, že tieto voľby sú do veľkej miery rozhodnuté. Budeme sa baviť o tom, že, že koľko získa percent Babiš, s akým skore pôjde do druhého kola, ale podľa mňa tie prieskumy sú, sú také jednoznačné v jeho neprospech a navyše v Česku ľudia naozaj chodia voliť že tam, podľa mňa, bude účasť v prezidentských voľbách nad 60%, čo vytvára predpoklad, aspoň ja si laicky myslím, že zhruba sa tie preferencie udržia, vie, že tam nebude drasticky nejaký prepad hlasov, alebo že by prišlo zase, že 90%, čo by zase vedelo za kýver, lebo nevoliči teda akože vedia originálnym spôsobom voliť, keď už prídu. Ja budem bratom Čechom držať v tomto palce. V konečnom dôsledku a nejde až o tak veľa, pretože horš, horšie už nebude, ako je v tomto kamihu. Ani ten Andrej Babiš nedokáže prekonať Miloša Zemana. V žiadnych parametroch, podľa mňa. A tiež si nemyslím, že jeho šance sú nejaké závratne vysoké, ale ja si spomínam, to bola opačná situácia, že Edo Kukan nemôže prehrať. To je takisto, že Andrej Babiš nemôže vyhrať. Toto je vždy extrémne nebezpečná situácia, keď si veľa ľudí môže povedať, že na čo sa tam budem strepať, stačí, že je blbé počasie, na čo sa tam budem trepať, ten človek to má aj tak vo vrecku. A vtedy sa vedia udiať škaredé politické nehody, ako sme videli na Slovensku, sme potom žili 8, 10 rokov s Ivanom Gašparovičom. Čiže budem im držať palce, ale zatiaľ by som si teda naozaj dovolil tú prognózu, že určite bude druhé kolo, toto sa to v prvom kole nerozhodne, preto tam tí kandidáti sa medzi sebou trochu povyberajú. A potom uvidíme. Bolo by dobre, keby to v Česku dopadlo dobre, lebo veď nech ostane nejaká krajina, kam môžeme utekať a nie je tam jazyková bariéra a tak, lebo u nás to vyzerá o mnoho beznádejnejšie ako v Česku v tomto okamihu. Vidíš, ja som sa preto začal učiť po nemecky, aby mal som širšie portfólio krajín, do ktorých sa dá utekať. To ja potrebujem Nemčinu len oprášiť, ale napriek tomu to Česko je predsa, viete, tak mentálne bližšie. To zase, čo by sme tajili, ale... Geograficky je to bližšie. Je, je to také, bolo by pohodlné vedieť, že v tom Česku je je to aspoň ako tak v poriadku a že tam ešte stále budeme vítaní, lebo zase ako taký prezident Babiš by mohol vo veľkej časti populácie časom vyvolať aj istú averziu voči Slovákom, keďže on, už tá jeho čeština to je sam, taká veľmi slovenská. To sa darí už teraz a to teda ešte áno, nie je prezident. Že boli by sme radi, keby v tomto nepokračoval aj, aj opäť aj touto cestou, že bratia Česi... E, prepáčte, ja sa vám ospravedlňujem, ale my si tu už Andreja Babiša naozaj nemôžeme dovoliť, pochopte. No, vy a... ešte máte kapacitu ho absorbovať, my už fakt nie. V tomto som akože zase trochu prísnejší na nich, vieš, že čo nám majú čo vyčítať, oni si ho volia, vieš, tak keď si ho nezvolia, tak my im ni nič zlé neurobíme. Prihováram sa tej časti, ktorá ho nevolila. A Úsmievaj sa a buď milý. Raz by si mohol tých ľudí stretávať v pozícii, keď na nich budeš odkázaný. Dobre, tak sa Trošku pri... im môžeme tentokrát vliesť do plynovej rúry a tváriť sa milo, aj keď potom, keď sa vypnú mikrofóny, tak si to samozrejme povieme. Tak, Dobre, ako prosím, po majte, Pre nás pochopenie, museli sme tento typ... Uh, politika poslať do inej krajiny, ktorá má hospodársky potenciál saturovať jeho potreby. My už by sme to nezvládli. Respektíve, my sme ho ani neposielali, len sme ho tu zubami nech tam nedržali, že to je pravda. Andrei, zostaň, zostaň, s nami, my ťa potrebujeme a bez teba tu biedne zhynieme. A ja ale tentokrát mám dobrú správu na Dávaj. záver. Lebo keď si spomenieme, že, že čo bola kľúčová agenda tejto vlády, že boj s mafiou, boj proti korupcii, padni komu, padni, konečne potrestáme všetkých riešnikov, krúto, tvrdo, dopadne na nich ruka zákona. A to sa vlastne zlomilo vo kamihu, keď policajti zadržali riaditeľa Slovenskej informačnej služby. Tam, tam sa to niekde začalo lámať, že potom už ten Boris Kolár do toho šiel úplne nepokryte otvorenia, on si potrebuje ochrániť svojho človeka. Že padni, komu padni, ale niekto nepadá na našich ľudí. A zistili sme, že to je iba, že naši ľudia, vaši ľudia, že Ficovi ľudia nie sú naši ľudia, ale naši ľudia sú stále naši ľudia. A tam sa to definitívne teda zlomilo. A, a vieme, že Slovenská informačná služba, ona už nebola úplne šťastným spôsobom budovaná od samého začiatku a ju vlastne nikdy nikto nereformoval znútra. To, to Nie som ja odvorený na tajné to, služby, čiže Je to sa úplne páči. uzavretý svet, ktorému málo kto rozumie, nikto do neho poriadne nevidí. Politici si vždy z toho, v lepšom prípade si z toho urobili svoju slúžku. V horšom prípade to bola taká tá sofistikovaná milenka, ktorá si s nimi robila, čo chcela. Že aj im vyšla v ústretivých potrebách, ale zároveň nakoniec tí politici vždy urobili to, čo potrebovala. A vo vnútri to, ono z podstaty veci, to, ako fungujú tajné služby, je niečo, čo štát potrebuje, ale je to ako čistenie záchodov, že nechceš byť pri tom. Ale už naozaj siaham alebo, potom alebo, alebo výroba párkov. A dobrou správou je teda, že konečne... E, tuším tomu sa hovorí ordinár Rábek, to je ten vojenský e, kňaz najvyšší, ktorý tam má tých kaďakých z ozbrojených zložiek, tých duchovných, on im šéfuje, tak vysvetil priestory Slovenskej informačnej služby a teraz je odtiaľ diabol vyhnaný a už to tam bude, že slnko dúhy jednorožca bude to fungovať všetko tak, ako má. Nie som si istý, či práve tento boh je fanúšikom duch, ale O, oh. pozri, určite to ničomu a teraz bude... neublížilo. To, toto, toto som pokazil. Áno. No tak dobre, tak čo to bude? E, nejaký, že svetlo... E... Môže to byť ohnivý dáž, zelená, zelená ktorý trávička. dopadá na Sodomu a Gomoru, vieš. E, v toto náboženstvo sa netají proste istým typom príchylnosti aj k hrubému násiliu. A, ale zlo je zažehnané, to bez Slovenská pochyby. informačná služba je zachránená, spasená a odteraz tam neslušný človek podľa mňa bude fyzicky schopný prekročiť bránu. Dobre lebo okamžite sa vyvalí sírny dym spod jeho nôh a vykážu ho z objektu. A keďže máme týmto spôsobom zaistenú bezpečnosť, môžeme to považovať aj za záruku, že sa tu uvidíme opäť o týždeň. Minimálne do budúceho piatku môžete všetci pokojne spávať a budúci piatok s nami môžete opäť pomiešať kávičku. Ja budem dovtedy ako na ihlach. Thank you